Furmanské preteky ťažných koní neobídu región Zemplína ani tento rok. Tradičné podujatie má v tomto ročníku viacero dôležitých noviniek. V rovnakom termíne sa v lesoparku Sobraneckých kúpeľov budú podávať aj sobranské dobroty. Viac o tom, ako budú vyzerať furmanské preteky 2024, v Sobranciach a v Sobraneckých kúpeľoch prišli porozprávať primátor mesta Sobrance pán Jan Sklár. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. A našim druhým hostom je pán Jozef Staško, takmer poslanec mestského zastupiteľstva v Sobranciach. Dobrý deň. Dobrý deň. A vysvetlíme pre našich divákov to takmer, kvôli tomu, že vy ste momentálne nejaký ten necelý mesiac pred zložením svojho poslaneckého sľubu. Tak. Čakáte. Čakáte. Poslanec, čakateľ alebo adept, už akokoľvek si to nazveme. Takže vítajte aj takto premiérovo u nás v štúdiu televízie Zemplín. Budeme sa rozprávať o podujatí, ktoré nás čaká takisto onedlho. Sú to nejak necelé 2 týždne do podujatia. Furmanské preteky v kombinácii s ďalším samostatným podujatím Sobranské dobroty 2024. Všetko sa to bude odohrávať v areáli lesoparku Sobraneckých kúpeľov. Ale možno, aby sme trošku nazreli aj do histórie tohto podujatia, pretože tie furmanské preteky sú naozaj takým už známym, očakávaným nadregionálnym podujatím, ktoré si naozaj získal tú svoju popularitu nielen tu na u nás regionálne v rámci okresu alebo mesta, ale široko aj v rámci iných častí Slovenska. Tak kde vôbec skresla myšlienka a kedy, keď sa spätne vrátime do tej histórie na organizáciu takéhoto typu podujatia u nás? Ona tá prvotná myšlienka skresla vlastne v hlave koho iného ako furmana, takého toho hlavného motora tej furmanskej časti celého tohto podujatia alebo tých pretekov, tých furmanských pretekov ako takých. To Janka Plišku, kedy on to začal organizovať ešte vlastne najskôr ako on, ako osoba vo Vyšných Remetách, nejaké 2 ročníky, kde si ho všimol niekdajší primátor Štefan Staško, kde už mu vlastne pri týchto podujatiach pomáhal, ale potom vlastne skrsla myšlienka, že to vtiahnuť do centra regiónu, do mesta, do Sobranec a konkrétne do lesoparku Sobranecké kúpele, čiže od roku 2010 je to už na území nášho mesta. Ako si možno spomínate na tie predchádzajúce ročníky, ktoré boli od toho roku 2010? Neviem, možno, že aj takto súkromne navštevovali ste alebo zvykli navštevovať toto podujatie? Ja som navštevoval väčšinou, keďže aj sa venujem tej práci v lese, tak som prirodzene ma to tam ťahalo, áno. A stále je tam čo vidieť, nájdeš tam program mladí, starí, deti, takže ako je to podľa mňa super podujatie pre deti a pre voľný čas. A ešte takto, keď sú prázdniny, tak je to určite veľká volávka pre všetkých. Vy k tomu inklinujete tak, ako sme spomínali, z toho domu a z toho rodinného prostredia, ale čo pán primátor, vy ste zvykli navštevovať takéto furmanské podujatie? Ja som navštevoval, ako aj Sobrančan, obývajúci v Sobranciach, žijúci v Sobranciach, pretože samozrejme toto podujatie rezonovalo, myslím si, že v ušiach všetkých Sobrančanov. Čiže aj určite aj naša rodina, chodievali sme na furmanské preteky, hlavne keď boli vtedy v tých rokoch, keď boli vlastne súčasťou týchto podujatí Košického samosprávneho kraja, tedy to bolo veľmi spropagované a boli to veľkolepé podujatia, čo je v podstate aj našim zámerom znova tomu dať ten punc a vlastne túto takú dôležitosť, ak by sme ju znova vedeli vybudovať týmto furmanským pretekom, to by sme boli radi. Ja som v úvode spomínala, že to podujatie sa koná v takomto príjemnom prostredí lesoparku Sobraneckých kúpeľov. Je to takéto prirodzené prostredie pre toho furmana, koníka, pretože je to takmer teda les, ten lesopark, ktorý tam máme. Je to naozaj také pekné upravené prostredie, ako keby hodné tých pretekov. Navzdory tomu, že v iných častiach Slovenska sa možno koná na iných, menej atraktívnych areáloch, často možno, že na nejakých futbalových ihriskách, dodáva aj to tomuto podujatie také ten svoj punc, ktorý si rokmi drží? Ja si myslím, že určite áno, lebo je to aj pre toho koňa prirodzené, aj pre toho furmana, ako ste povedali, je to v podstate les. Dennodenne tie kone pracujú v lese, takže podľa mňa je to také úplne prirodzené prostredie pre nich. A je to asi najlepšia možnosť, čo sa týka Sobrania určite. Je to určite lepšie, ako keby sme to robili niekde na ihrisku alebo niekde tak. Ja si myslím, že to prostredie toho lesoparku je atraktívnejšie aj pre tých návštevníkov, ktorí prídu na toto podujatie, pretože niekde na otvorenej ploche, na nejakom ihrisku v letnom čase, vlastne v letnom počasí je to určite ďaleko komfortnejšie v tom lese a je to ozaj prirodzené prostredie a je to aj výnimočné pre tie naše furmanské, sobranecké furmanské preteky, že je to práve v takomto areáli, že je to v tom prirodzenom prostredí, kde tie kone pracujú. Máme tu okolo seba viacero vizuálov práve tých podujatí, ktoré nás čakajú koncom augusta alebo v druhej polovici augusta. Tie furmanské preteky, takou tou najväčšou novinkou tohto ročného podujatia je určite a najviditeľnejšou z toho prvého pohľadu, že tu máme ten viacdňový termín od 15. do 18. augusta, čiže je to poprvýkrát až štvordňové podujatie.
Mnohí sa ma aj takto predtým pri osobných rozhovoroch pýtali, či si to máme predstaviť teraz tak, že tam máme, bude mať tie koníky, ktoré tam budú 4 dni teraz behať, a či to budú vládať, a či to bude, a ako to vôbec bude organizačne zabezpečené. Takže čo pod tými 4 dňami furmanských pretekov máme hľadať? Jasné, to tradičné tie furmanské preteky ako také, alebo ten pretek, ten bude samozrejme toho 18. v tú nedeľu. Ten tradičná schéma, kde sú vlastne... To, na čo sú zvyknutí. To, ľudia. Na čo sme ako, presne ako Sobrančania, alebo návštevníci Sobraniec, alebo návštevníci furmanských pretekov, na to sú zvyknutí. Ale vlastne chceli sme vytvoriť podujatie, ktoré zaujíme viacerí. Možno predsa len nenatkneme niekoho tou nedeľou a tým pretekom, tak sme to rozdelili do viacerých dní a vlastne vytvorili sme rôzne podujatia, ktoré možno vťahnu ďaleko väčšie množstvo návštevníkov a možno niekomu nevyhovuje tá nedeľa, ale všetky tie podujatia sú spojené s tými furmanskými pretekmi. Či je to už nejaká výstava babičky bylinkárky a nejaké to liečenie z minulosti, ktoré určite aj tí niekdajší furmáni vlastne potrebovali mnohokrát pri svojej práci, však mali zranenia, mali choroby, takisto ako my všetci. Potom je tam premietanie ohľadne HKO, to je ďalší deň. Možno vťahneme znova na nejaké workshopy mladých, možno na tú prehliadku sobraneckých kúpeľov, kde bude výklad historika, zase natkneme niekoho, kto sa vie zaujať a natknúť vlastne históriou. A tá nedeľa je vlastne ten nosný program, ten hlavný program, kde budú prebiehať tie samotné preteky. Vybrali ste si možno už z tohto štvordňového programu a z tých aj sprievodných aktivít, ktoré nás pred tou nedeľou čakajú, niečo sami tak za seba, že čo by ste si nenechali ujsť? Alebo na čo sa osobne tešíte? Pre mňa asi tá klasika, tie furmanské preteky plus tie sobranské dobroty, som zvedavý, čo tam ako všetko bude odprezentované. Keďže mám rád našu kuchyňu, tak sa tešíme na tie ochutnávky a všetko, čo nás tam čaká. A ten názov tak evokuje, že to je niečo fajné. Určite. Ja sám ako som zvedavý aj na tú výstavu a prezentáciu tej babky bylinkárky, lebo tie niektoré z histórie alebo z minulosti tie liečenia určite sú zaujímavé sa ich dozvedieť, ako tými prírodnými spôsobmi sa tí naši predkovia vedeli dať dokopy, keď to potrebovali. A možno, že to bude aj také obzvlášť zaujímavé práve v takej tej dnešnej farmadobe, kedy si častokrát skôr pomôžeme teda nejakými už medikamentmi priamo z lekárne, než aby sme využili to, čo máme z prírody. Určite. Takže to môže byť také zaujímavé. Samotná furmanská súťaž, alebo to samotné furmanské súťaženie, ktoré sme spomínali, bude prebiehať práve tu v nedeľu po furmanských pretekoch. Na čo sa tam môžeme tešiť, ako bude vyskladaný program toho dňa, tej nedele a toho vyvrcholenia? Tak ono vlastne, ako sme už rozprávali, tá nedeľa je v podstate tak dosť tradičná, ako bola doteraz. Čiže stále je tam zahájenie tých pretekov o nejakej 10. hodine a potom prebiehajú tie samotné furmanské disciplíny. Až vlastne do poobedňajších hodín. Popri tom vlastne sú zapojení aj ľudia, môžu sa zapojiť do súťaže o najkrajší pár koní, ktorí tam vlastne budú súťažiť a budú v tejto súťaže zapojení. Zároveň tá ochutnávka jedál a plus do toho bude zapojené aj nejaké to kultúrne vyžitie pre nejakých, či už lokálnych, miestnych skupín, alebo aj na záver taký ten headliner tohto dňa bude kapela Bašavo, ktorá vystúpi na tomto podujatí. No a čo takí návštevníci, ktorí budú prichádzať na to furmanské podujatie a ktorí by nechceli zostať hladní, čo bude pripravené pre nich? A toto je vlastne taká tá novinka tohto ročníka furmanských pretekov, kedy sme na jednom mieste, v jednom areáli spojili dve vlastne podujatia, ktoré sa organizujú na území mesta. A to sú tie furmanské preteky, o ktorých celý čas rozprávame, ale zároveň tam bude miesto a areál vytvorený pre podujatie Sobranské dobroty. A vlastne v tomto ako keby mestečku Dobrôd, to nazvem, ktoré tam bude vytvorené. Dobrosrdečné mestečko, ako sme si ho pracovne nazvali. Áno. Tak tam vlastne bude možné ochutnať regionálne rôzne dobroty, rôzne jedlá z regiónu. Budeme tu mať majstra v jedení a varení halušiek, budeme tu mať klub košických kuchárov a cukrárov, vlastne medzi nimi aj rodáka z nášho regiónu, pána Pšáka, ktorý je medailista medzinárodnej súťaži vo varení. Čiže určite tam budú ľudia, ktorí pripravia vlastne tú nádhernú plejádu tých chutí, ktoré nielen teda budeme sa môcť pozrieť na koňa, ale budeme si môcť určite trošku pohľadkať aj naše žlúdky. Plus tam bude ešte ten furmanský guľaš sa podávať. Tak, na to nesmieme samozrejme zabudnúť, že aj furmani nebudú ukazovať teda svoje remeslo a svoje
nadanie len v priestoroch tej súťaže a toho lesa, ale aj s vareškou v ruke. Kulinárske schopnosti svoje. Svoje kulinárske schopnosti, presne tak. No a keď sme ešte pri tom dobrom jedle, tak pri tom sa ešte chvíľočku zastavíme a ostaneme. Keby ste tak mali sami za seba povedať, že čo je taká možno vaša obľúbená regionálna dobrota, nie sobranská, ale môže to byť teda priamo regionálna, s ktorou vy si spájate nejaký dobrý gastronomický zážitok a ktorá je, pochádza práve z tej kuchyne našich starých mám, na čom si tak viete pochutnať. Viete čo, asi klasicky na tých haluškoch brinzových. Alebo ešte, keď si pamätám, babkine práve pyrohy. Plnené lekvárom. Tak chcela som sa opäť, aké sú to tie práve pyrohy. Takže to čiže lekvárové. Také detské ešte jedlo, čo si pamätám. S posýpkou. Uh-huh. No, také práve. Divákom už tiečo slinky. No, ja už nemám čo k tomu dodať, ale presne to som chcel povedať. My sme často leto trávili u babky tu na nedaleko Sobraniec a tam po tom takom aj namáhavom dní pracovnom, lebo to boli gazdovský dvor tiež u mojich starých rodičov, takže tam väčšinou patrili tie halušky alebo tzv. Hičkoše, ako ich tu na všetci voláme. A toto je niečo, čo mi ostalo určite z detstva, že veľmi, veľmi rado chutnám. No a zemplínske pyrohy, tam asi sa nemá čo pokaziť, takže na tie sa tešíme určite viacerí. Uh-huh. No a to sú dobroty, ktoré vám asi tak najviac chutia z tých vašich regionálnych, ktoré poznáte, a potom sú dobroty, ktoré aj sami viete pripraviť? Tak halušky určite, pyrohy som ešte nerobil, takže možno niekedy skúsim aj tie pyrohy. Ale halušky... Dnes už je toľko polotovarov, ale tak domáce. Ale halušky domáce, zemiakové, také originál. Ja na varenie veľmi nemám bunky, mne ešte aj rýža vie len prihoviť. Chuťové. Ja radšej ochutnávam. Dobre. A aj tu nám bude prebiehať program, do ktorého sa budú môcť zapojiť návštevníci alebo prichádzajúci teda na toto podujatie. Tak v čom si budú môcť zasúťažiť ľudia práve na tých sobranských dobrotách? Poďme ešte toto prezradiť. Na tých sobranských dobrotách vlastne bude súťaž o tú najlepšiu sobranskú dobrotu. Takže ľudia budú môcť sa zapojiť a zahlasovať z toho, čo tam z tej plejady chutí a toho všetkého, čo tam budú môcť chutnať, budú môcť vlastne zahlasovať, čo bolo pre nich to top. A uvidíme, ako to potom dopadne. Dôležité je určite povedať, že to nebudú, že tí návštevníci teda nebudú len pasívnymi návštevníkmi podujatia, ale že budú môcť rovnako sa zapojiť do tohto ochutnávania. Áno, áno, jednoznačne. Každá jedna tá dobrota bude k dispozícii, bude si každý z nej môcť, bude si môcť teda každý vybrať, čo chce ochutnať a bude môcť každý sa nasytiť. A ľudia by ešte možno zaujímalo, že kto nám bude variť? No, variť budú, v podstate bude aj ten formanský guláš, budú tam variť aj tí účinkujúci v tom kultúrnom programe. Takže folklórne súbory. Áno, folkloristi. No a už tý spomínaný ten klub košických kuchárov a cukrárov, títo sa tiež dosť intenzívne a aktívne zapoja. Uh-huh. No a ja mám takého našepkávača, ktorý mi pošepkal, že variť bude aj družstvo, alebo zoskupenie, alebo taká skupina z mestského úradu. Áno, áno. Aby sme na ne nezabudli. Bude tam aj stánok mestského úradu, aj my určite pripravíme nejakú tú dobrotu, ktorou sa budeme snažiť zaujať účastníkov. Dobre. Ak by sme sa ešte mali vrátiť späť k tým furmanským pretekom, ktoré budú teda na jednom mieste súčasne s sobranskými dobrotmi, ako sme už viackrát spomínali, je to podujatie, ktoré je také očakávané a typické pre ten náš región. Tak možno ešte tak trošku z vášho súkromia, aby sme do tohto troška ešte zašli. Čím je vám blízky možno les, lesníctvo, poľovníctvo, aký je ten váš vzťah, pretože všetci vieme, že sú to podujatia, ako keď sme mali Dni svätého Huberta, lesnícke dni a podobne, alebo teraz furmanské preteky, ktoré nás práve čakajú, takže sú to také tie typické podujatia práve pre sobranský región, ktorý je známy svojim lesníctvom, poľovníctvom a aj vinárstvom, pretože nás čaká potom v septembri napokon aj sobranský jarmok, takže čo by a les, poľovníctvo, lesníctvo a tieto zelené témy, zelená uniforma. Tak pre mňa je to viac menej domáca téma, keďže už môj dedo bol lesník. Uh-huh. Tiež nebohý krstný otec, aj primátor mesta bývalý, tak bol... A v končnom dôsledku aj zakladateľ. No, v podstate zakladateľ furmanských pretekov, spoluzakladateľ možno. Bol tiež celý život lesník, okrem toho, že bol primátor, tak aj no, celý život žil tým lesom, bol lesník, poľovník. A takisto môj otec ešte stále pracuje v lesoch, takže... Stále to je také, a ja v podstate tiež pracujem v lese, nie som síce lesník, ale pracujem v lese, aj preto viem, ako tí furmáni pracujú, viem, že to je strašne ťažké povolanie, náročné a častokrát nebezpečné. A preto som rád, že sa to vracia stále každý rok, nedocenené, veľakrát. A som rád, že sa to vracia do nášho mesta každý rok,
kvôli tomu, že by sme trošku ľuďom ukázali, ako to funguje, ako tí chlapi pracujú, ako drú. A že by trošku aj tí ľudia okolo videli, že nielen veľké, ťažké pracovné stroje robia v lese, ale aj takto šetrne sa dá les obhospodarovať. A trošku, že by sme im ukázali aj tú akože lesnú kultúru, takú, ktorá síce už mizne z našich lesov, ale chvála Bohu, ešte stále ostáva. A možno nie každý to vie, ale môj otec, tiež nebohý otec, bol vlastne stolár. On pracoval s drevom celý život a to tak prirodzene nejak tie piliny som mal všade tiež, mali sme ich všade doma. Išlo to tak ruka ruka s našou rodinou a mnohokrát som s ním vlastne išiel, či už na tú pílu do lesa, aj zháňať to drevo, z ktorého on povedal pracovať. Čiže a ja som týmto spôsobom vlastne k tomu lesu a k tej práci lesníkov sa dostal v mladosti. A očaruje ma to, že vlastne aj dneska, aj v dnešnej dobe je stále terén, je stále vlastne v tom lese priestor, kde nemôže nikto iný, len ten furman s tým koňom sa dostať a to drevo či stiahnuť alebo priblížiť, alebo proste pracovať. Čiže aj keď máme rôzne technológie, rôzne stroje, stále je tu priestor, kde tá furmanská práca je nenahraditeľná. A myslím si, že práve v tom našom agrárnom regióne, alebo poľnohospodárstvo, lesníctvo a vinárstvo, tak ako ste spomínali, vlastne sú ozaj historické aj teraz v tejto dobe pre nás veľmi aktuálne odvetvia, tak jednoducho treba ukázať túto prácu furmanov. Treba to stále pripomínať a vlastne aj takto udržiavať túto tradíciu nášho regiónu pri živote. Aké sú možno vaše očakávanie návštevnosti tohto podujatia a toho, že čomu pripisujete práve atraktivitu tohto podujatia a že siaha až za hranice teda okresu a možno, že aj kraja? Ja si myslím, že účasť bude, no dúfajme, že veľká, keďže to je aj spojené, ak si hovoril, dve akcie naraz. Aj počas si má výsch, dúfajme, že dobre, tak si myslím, že to zatiaľ bude... Zatiaľ to leto praje naozaj. Dúfajme, že to bude rekordná účasť. Ja si stále myslím, že toto podujatie má čím zaujať práve tých takých možno mestských návštevníkov, ktorí nemajú šancu prísť do kontaktu možno ani s tým koňom, nie je to ešte s furmanským koňom. A celková tá atraktivita toho prostredia, kde sa tie preteky konajú a rôzne tie súťaže a ešte keď sme k tomu zapojili aj pre mladých, pre deti, folklor, ochutnávanie dobrôd, tak ja si myslím, že to by malo byť adresné pre veľmi široké pole návštevníkov. No a deti sme tu spomenuli viackrát aj program pre tie celé rodiny, ale nespomenuli sme ten program, ktorý je pre nich nachystaný, tak poďme trošička oboznámiť ľudí aj s týmito vecami, kto by chcel teda prísť nejakými ratolesťami na podujatie, tak aké detské atraktivity, akcie a programy sú vlastne či už na jednom alebo na druhom podujatí pre deti nachystané? Ja si myslím, že takým najatraktívnejším bude možno tá kývadlová doprava pre tie deti, lebo malo by to byť zabezpečené tým veterinárnym zláčikom. No to je dôležitá informácia, ktorú sme zatiaľ nespomenuli. Ktorý by nám mal jedna vec nám ako organizátorom pomôcť s odbremenením s parkovaním aut, ale samozrejme určite atraktivita hlavne pre tie rodiny s deťmi, lebo zo Sobranie smerom na Sobranské kúpele bude kývadlová doprava v podobe práve tohto veterán vláčika. Potom jazdenie na koníkoch, rôzne workshopy, lesná pedagogika, určite stánky s atraktívnymi nejakými hračkami pre deti. Bude byť tam ozaj veľká plejada pre tie deti, aby možno keď nie celkom budú mať trpezlivosť pozerať sa na preteky, aby si vedeli tí rodičia s nimi nájsť ten priestor, aby proste vedeli ten čas. V programe čítame drevený kolotoč, je tam maľovanie na tvár, čiže každé dieťa, ktoré odíde domov s čistou tvárou, tak ako by tam ani nebolo. Presne tak. Dobre. Na záver, aby sme nejakým spôsobom zhrnuli, tak čakajú nás tú nedeľu 18. augusta 2024 v areáli Sobranických kúpeľov naraz na jednom mieste dve veľké podujatia. Sú to furmanské preteky, ktorým predtým bude predchádzať aj nejaký trojdňový program, tie predošlé dni, ktoré sme spomínali, ale súčasne teda Sobranské dobroty, taký festival regionálnych dobrôd, spevu a tanca. Určite sú tieto podujatia náročné nielen na prípravu a na tú personálnu možno nejakú základňu, ktorú potrebujete ku každému takémuto podujatiu, ale určite v dnešnej dobe aj na financie niečo takéto zorganizovať, tak stojí nejaké tie peniažky a asi sa bez nejakých partnerov, ktorí sa na tom spolu podieľajú, ďaleko nepohnete alebo nedostanete. Tak ako to bolo v prípade týchto podujatí a kto sa na nich bude podieľať? Tak ako som spomínal, že my by sme radi dostali tie naše sobranské furmanské preteky znova do tých top podujatí Košického samosprávneho kraja. Tento rok sme oslovili o pomoc práve Košický samosprávny kraj,
cez Košice Region Turizmu, kde sme dostali vlastne podporu na organizovanie tohto podujatia z Terrain to Incognity. Uh-huh. Na týchto funáckých pretekoch vlastne sme organizátori my spolu s Lesmi Slovenskej republiky a za podpory, finančnej podpory Košického samosprávneho kraja. Uh-huh. A zase pri tých sobranských dobrotách organizátorom je mesto Sobrance a tu na v tomto prípade zase sme boli podporení z ministerstva športu a turizmu, cestovného ruchu, kde vlastne prostredníctvom Zemplínskej oblastnej organizácie cestovného ruchu, ktorého mesto Sobrance je aj členom, sme takisto dostali dotáciu na organizovanie tohto podujatia. Čo by bolo na záver takou vašou osobnou pozvánkou pre ľudí, pre našich divákov, aby sa prišli pozrieť na tieto podujatia, či už na jedno alebo na druhé? Prečo by si určite nemali nechať ujsť? Tak dúfajme, keď nám počasie vyjde, tak si myslím, že to bude úžasný deň pre rodiny s deťmi. Každý si tam nájde svoje, či niečo ochutná, či sa pozrie na koníky. A hlavne, keď som ešte chodil predtým na furmanské preteky, som veľakrát počul, že či tie koníky netrpia, alebo jak, ako to s tými koňmi, že vôbec sa netreba bať, keď sa človek pozrie na toho koňa, ten koň je na to stávaný, ten koň je v podstate vychovaný na to, na prácu v lese, takže určite tie koňe netrpia a oni, je to pre nich možno ešte ľahší pracovný deň, ako zažívajú bežne v robote, takže určite sa, netreba sa bať, že by ten koň nejak trpel a treba si prizúžiť krásny deň. Pán primátor? Ja si myslím, že aj tou propagáciou, aj tým všetkým naskladaným programom a vlastne s spojením tých dvoch podujatí, alebo tých dvoch samostatných, ale v tomto prípade spojených podujatí, vieme prilákať nových návštevníkov, ktorí možno prvýkrát teraz započujú, ale ja si aj myslím, že tí, ktorí už zažili tie minulé ročníky a majú nejakú tú skúsenosť, aj títo znova prídu radi sa pozrieť. Ja myslím, tá práca furmana v lese sa nedá vidieť jednodenne alebo kedykoľvek, takže určite aj tí, ktorí žijú lesom a tu je plno takýchto ľudí, či už v tomto regióne alebo celkovo na východnom Slovensku. Takže verím, že sa veľmi radi prídu pozrieť na toto a tou skladbou toho všetkého, čo sme tu teraz vlastne spomínali, si myslím, že to je tiež obrovský záber návštevníkov, ktorý vieme prilákať, aby si tam každý našiel ten svoj oddych, ten svoj čas, ktorý strávi v našich sobraneckých kúpeľoch a na sklonku dňa všetci povedia, že bolo to perfektné podujatie. Tak ďakujeme pekne. Aj my sme pozvanie teda radi prijali, pretože tak nejak šípime, že to bolo adresované aj pre nás rovnako, aj pre našich divákov. Takže vďaka za pozvanie, vďaka za priblíženie vlastne zaujímavých informácií a toho, čo všetko, na čo všetko sa v tej druhej polovičke augusta v Sobranciach a v Sobraneckých kúpeľoch môžeme tešiť. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Milí diváci, vám takisto ďakujeme za vašu pozornosť. Nechajte sa teda aj vy pozvať do Sobranec a do Sobraneckých kúpeľov od polovice augusta, a to od 15. augusta až do 18. augusta na furmanské preteky 2024, ktoré vyvrcholia práve tým 18. augustom, kedy sa v areáli Sobraneckých kúpeľov okrem furmanských súťaží môžete tešiť aj na Sobranecké a Sobranské dobroty 2024 na Festival regionálnych dobrôd, spevu a tanca. Ste srdečne pozvaní. Pekný deň a dovidenia.